Dáva sa na všeobecnú známosť, že v Liptovskom svetom Mikuláši bude jarmak. Bude zadržaný trh dobyčí i výstavný. Trhovníci sú žiadaní, aby náležitý poplatok uhradili a určené miesto... Vy nám deravie čižby. Ale napred nám treba kúpiť koňa. No veď to je to najhlavnejšie. Veď ale kto to kedy videl koňa na triezbo kupovať? Napred si poďme vypiť a potom pôjdeme kúpiť koňa. No, ja idem s tebou, lebo myslím dať pozor na teba. Ja na ňu dám. Mám na tisíce, cigáne ešte Si mi ty za baróna. A ten rubáš nie, veď ty si od nás, Ištvan, cigánčička. Čo za baróna, pozri. No veď ovešaný si nie je.